Myslíš si, že existuje láska na celý život? Mňa sa to nepýta, ja som šťastne rozvedená. Ale niekedy mi je smutno. Hlavne takto cez sviatky. V telke púšťajú tie skurvené filmy o šťastných rodinkách. Na horách budú určite nejakí zaujímaví chlapi, nie? No, ženatí. Alebo rozvedení s milenkami. Ale ten šofér je super, nie? Páči sa ti? Prestaňte okamžite! Oh, vždy to začína takto romanticky. A potom ťa nabúcha a nechá v lese s medveďom. Ja sa asi nikdy neožením. Čo sa tu deje? Neviem, ona sa chová ako zhulená. Ahoj, Elena. Som Štefan. Čo ti šíbe? Určite si myslíš, že v 70-ke pijem, že beriem drogy. Nespej sa. Myslela som si, že toto budú najhoršie sviatky v mojom živote. Oci? Tak tvoja dcera sa strati. A jedine, čo ťa zaujíma, je tvoja škôrkárska frajerka. Tati! Jeho tak strašne pijem. Veď aj on ťa ľúbi, zlatú. No, ako vieš. Láska je dar a keď sa jej vzdáš, môže sa ti stať, že už nikdy viac žiadnu nenájdeš. A čo potom? Šťastný nový rok. Šťastný nový rok. Ježišmária. Čo budeme robiť?